Ahojte všetci, vítam vás na mojom úvodnom videu pre môj YouTube kanál Weddings by Marina. Ja som Marina a budem robiť svadby. Takže toto video by malo byť takým informatívnym zdrojom o tom, čomu by som sa chcela venovať. To bola zvláštna veta. Toto video vám má povedať niečo o tom, čo je to projekt Weddings by Marina. V podstate neviem, či sa to dá nazvať nejakým projektom, ale je to taký pokus zorganizovať... Pokus splniť si sen, ktorý mám už dávno. A keďže je dnes 31. decembra, budeme o chvíľu sláviť Nový rok. A to je taký čas, keď si ľudia dávajú predsavzatia na ten ďalší rok. A môjim predsavzatím na rok 2015 je splniť si jeden zo svojich snov. A vybrala som si po dlhších úvahách práve tento sen, a to organizovať svadby. Čo je takým motom celého tohto, čo by som chcela robiť, je, že chcem veci zorganizovať s láskou, pretože ľudia, ktorí chystajú svadbu, sú pod veľkým stresom a myslím si, že sa im hodí človek, ktorý im ten stres dokáže odobrať z pliec a pomôcť im s organizáciou, s výzdobou, s programom a so všetkým, čo k tomu proste patrí. A presne to by som chcela robiť. A čo je na tom teda celé zaujímavé, že to nebudem robiť len tak, ale budem to robiť zadarmo na rok 2015. Ako taký pokus. Či mi to vôbec pôjde, či o to vôbec bude záujem a podobne. A keďže mám za sebou možno 2-3 svadby, tak tých skúseností nemám až toľko, hoci si myslím, že tie svadby boli úspešné a som z nich veľmi rada. Ale každý človek, ktorý sa chce niečomu venovať, musí niekde tie skúsenosti naberať. A ja som si zvolila práve túto cestu, že budem tie svadby robiť pre svojich kamarátov, známych, spolužiakov momentálne zadarmo. A na oplatku teda budem chcieť iba nejaké tie referencie a fotografie pre moje budúce portfólio alebo niečo také. A dosť často hovorím a bodka, koniec vety. Teraz mi unikla myšlienka. Takže toto video vám malo povedať to, čo vám povedalo. Niekedy je tak hrozné natočiť jednu myšlienku na jednu súvislú... No, chápete. A nechápem, nevadí. Takže, ak máte záujem, ak vás toto video zaujalo a ak si chystáte svadbu a ak ma poznáte, alebo vás pozná niekto, koho ja poznám, teda vy poznáte niekoho, kto pozná mňa, tak mi napíšte na e-mail, ktorý je uvedený dole pod videom, v tom popise, myslím si, alebo mi napíšte na Weddings by Marina na Facebooku a keď ešte teda budeme mať nejaký voľný termín, tak si určite môžeme dohodnúť nejakú spoluprácu. Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli a keď sa vám páčilo, dajte mu like, lebo na to tam tie lajky sú. Keď sa vám nepáčilo, tak mu kľudne dajte dislike a neviem, ako sa také video ukončuje, keďže ho točím prvýkrát, takže asi čaute a vidíme sa na nejakej svadbe.